dohnojili sami s prepáčením. Dohnojili sme to tým, že takíto ľudia ako ty dostávajú priestor. Takéto takéto klbisko nervov dostáva priestor v televíznom vysielaní na šírenie ruskej propagandy. Fakt, že tá nenávisť voči Rusom je iracionálna a ona tu bola už pred vojnou na Ukrajine. No nazdar, iracionálny Edo. Toto nebude vtipné, takže toto si dám dole slavy. Počúvaj ti, tragéd, to sadlo ti už poriadne sadlo na mozog a pomaly ho úplne vytláča. Čo tu trepeš za nezmysly? Ten papier, ktorý mával Chamberlain, keď vystúpil z lietadla, že priniesol som vám mier, to nebolo text Mníchovskej dohody. To bol text bilaterálnej dohody Veľkej Británie s Hitlerom. My sme toto, či už vedomé, alebo z vlastnej hlúposti prehliadli. Proste Hitler si písal po večeroch poznámky, čo mieni urobiť s východom. A do toho východu zaratával aj Slovensko. Fakt, že tá nenávisť voči Rusom je iracionálna a ona tu bola už pred vojnou na Ukrajine. Ja sa obávam, že ten šovinizmus voči Rusku, to sa už začína podobať na tú nenávisť voči Židom, akurát táto nenávisť je dovolená. Ak niekto nenávidí Rusov, tak to môže byť aj pre tieto udalosti a veci, ktoré ty veľmi dobre poznáš. Nemecko a Sovietsky zväz uzavreli v roku 1939 pakt Molotov-Ribbentrop, pakt o neútočení, ktorý mimochodom obsahoval aj dodatok o rozdelení vplyvu v Európe. V septembri 1939 Nemci napadli Poľsko zo západu a Sovietsky zväz z východu. Sovietsky zväz a Nemecko v druhej svetovej vojne spolupracovali až do 22. júna 1941, keď Nemci zaútočili aj na Sovietsky zväz. Až vtedy sa Sovietsky zväz v druhej svetovej vojne pridal na stranu západných krajín. Sovieti sa počas vojny chovali rovnako ako Rusi dnes na Ukrajine. Rabovanie, vraždy, znásilňovanie, toto sú zaznamenané skutočnosti. A mimochodom, to znásilňovanie aj veľa vysvetľuje, prečo také veľké množstvo Slovákov sú rusofilne zameraní. Majú to totiž v krvi. Rusi sa od druhej svetovej vojny vôbec nezmenili, vôbec sa mentálne nevyvinuli. Sú na tej istej úrovni. Maximálne. Väčšinu Československa síce oslobodili Sovieti, medzi ktorými, nezabúdaj, boli aj Ukrajinci a po ich boku bojovali aj Rumúni, samozrejme aj československé jednotky. Západné Čechy oslobodilo USA. Poďme ďalej. V 1948 prevratom prevzala komunistická strana podporovaná Moskvou Československú moc. Československo sa stalo súčasťou sovietskeho bloku. V 1968 prišla invázia sovietských vojsk do Československa a sloboda definitívne skončila. Až do roku 1989. Po roku 1989 Rusko vojensky zaútočilo okrem iných na Afganistán, Podnetersko, Čečensko, Gruzínsko, Tadžikistán, Krím a Donbas, Sýriu a Ukrajinu. Okrem toho vykonávajú kybernetické a hybridné operácie voči viacerým štátom. Edo. A nezabudni, šíria ruskú propagandu, ale to ty sám dobre vieš. Sadielko moje.